Pretože dnešný večer patrí nám, poďme. A tancujeme, bavíme sa, poďme. A všetci, riadne, tancujeme. Presne takto, no. Ľudia, poďme, viac. Všetci ako také patrí, ešte, no. Poďme to aj viac. Ja vás kašlem. Zaplatil si vstupné. Jaké vstupné, či si už úplný debil? Rozrová, Mišo? Ty si mi ešte nedal prachy za minulé. Rád, že sa môžeš vkročiť za straš. Dávaj, alebo vypadni. Nekonečná zábava, nekonečná nuda. Ľudia už nemajú žiadny cieľ. Už nie je nikto, kto by nás spojil dohromady. Kde sú hrdinovia? To dnes ľudí zaujíma. Celé je zle. Milenci tam vítali na náš historický seminár. Seminár o totalitných režimoch. No a chce taký režim zaviesť Markovi, tak sa prišli podučiť, čo? Aby sa sem prihlásila spoločným mladým profáčkom, čo? Zahádajme mi, prečo ste tu vy? Lebo mladý Berger je jediný profák na škole, ktorý sa dá ešte ako tak počúvať. V tom kabinete ešte nestihol obraz plesňou. Ale aj tak nechápem, prečo si nedal do ponuky niečo normálne, napríklad dejiny anarchizmu, totalitné režimov, tak nie sú. Ale aká účasť. Dobré ráno. Dávajú tu dnes niečo zadarmo? Taký záujem o totalitné režimy, tak to som naozaj nečakal. Vás nelakajú dejiny umenia? Alebo filozofia? Nechcem umrieť od ľudí. To som nepočul. Dobre, začneme. Keďže ste sa prihlásili na historický seminár o totalitných režimoch, predpokladám,
Predpokladám, že asi tušíte, čo to je. Počúvam. No dúfam, že nič už som budú robiť prezentáciu. Možno budeš prekvapený. Tak, ako by ste definovali totalitu? Napríklad vláda nejakého kráľa. V istom zmysle. Skúsime to spresniť. Treba, sviatok treba neboli niektorí dobré na to. Si bol aj vtipnejší, Adam. Ako vidím, slovo totalita vás dráždi, tak skúsime z iného súdku. Čo je to autokracia? Nina? Diktatúra. V istom zmysle. Mona, doplníš ju? Keď jednotlivec alebo skupina vládu masa. Z toho otáznika poprosím. Výborne. Autokracia je grécke slovo a znamená samovláda. Moc je koncentrovaná v rukách jednotlivca alebo úzkej skupiny ľudí a tí podľa svojej ľubovôle menia normy, pravidlá, zákony. Vedeli by ste uviesť nejaký príklad? Napríklad Nemecko za Hitlera. Výborne, alebo? Aj u nás pre 89. Bože, už zás dokola umielate to isté. Demokracia je krehká, treba ju chrániť, totalita je zlá. Blá, blá, blá. Prestaň. Ako náhodou je to dôležité. Ak nechceme, aby sa to zopakovalo, mali by sme o tom niečo vedieť. Ježiš, Tina. Nebuď naivná, ako by sa toto mohlo zopakovať. Naivná. No a čo takí neonacisti? Je ich čím ďalej, tým viac. Urieskaný debil. Nikto ich neberie vážne. Veď jasné, globalizácia, od nadnárodných spoločností, ekologické katastrofy, to sú skutočné hrozby. Komunisti pomaly vymierajú. Náckovia, to sú obyčajné usoplené decká. Marko, a čo si myslíš ty? Ja? Čo ja? Podľa ktorých sa nedokážu sústrediť. Viete čo? Vyskúšame niečo. Krátka prestávka, pánstvo. Čo má byť toto? Taký malý experiment. Zabavite sa, nebojte sa. Sadnite si. Dopredu. Tak. A máme prehľad. Dobre, vráťme sa tam, kde sme dnes začali. Čo musí mať každý autokratický systém? Ideológiu. Výborne, ďalej. Ďalej. Áno, ďalej. Aj to je správne. Zaujímavé. A čo je ešte súčasťou každej diktatúry? Už sme dnes o tom hovorili. Führer! Hej, áno, vodca. Nemusí to byť vždy Führer, Adam, ale ako ty napovedala správne, každá diktatúra alebo autokratický systém má svojho vodcu. Čo by ste povedali, kebyže vyskúšame taký drobný experiment? Dobre, tak si predstavte, že my, táto trieda, sme taká malá autokratická spoločnosť. Tá ale potrebuje svojho vodcu. Kto ním bude? Vy, pán profesor? Ja chcem byť Führer! Ale áno, pán profesor, mali by ste to byť vy. Dáme teda hlasovať. Kto je za to, aby som sa stal vedúcou postavou tohto projektu? Počkajte. A čo to bude znamenať pre nás? Dobre, opýtam sa ináč. Nie je niekto proti. Zdržal sa niekto hlasovania? Na základe vášho hlasovania sa stávam vedúcou postavou tohto projektu. Milí Ivan, vodca si zaslúži rešpekt. Sadni sa. A preto mi až do konca projektu budete hovoriť, pani. Toto máme takú, čo to bude rád? Ty si to odhlasoval, čo teraz protestuješ? Odteraz bude hovoriť len ten, komu udelím slovo. Dal som ti slovo? A ešte niečo. Každý, kto bude chcieť niečo povedať, musí sa postaviť. Nepreháňate to trocha. Tina. Nepreháňate to trocha. Pane. Cítiš niečo, Tina? Keď sa postavíš, rozprúdi sa ti v žilách krv, mierne zdvihne tlak, zlepší sústrediť.
chápem, že vy ste po celom dni v škole unavení. Ale skúste si sa rovno. Vystrite sa. No, poďme. Vystrite sa a zhlboka dýchajte. Nádych a výdych. Nádych a výdych. No nie je to zmena? A teraz sa všetci postavte. Poďme, všetci vstýk. A nádych a výdych. A zhlboka dýchame. A nádych a výdych. A nádych a výdych. Tak odchod. Nikoho nenútim. Buď budete spolupracovať, pohovoríte. Tak už nebudeme, páne. Ako som povedal, je to prosté. Buď budete spolupracovať, alebo pohovoríte. Takže. Výborne. Jedna podstata je pre každú diktatúru, pre každý autokratický systém veľmi dôležitá. Ktorá? Disciplína, pane! Výborne, ukáž. Disciplína. Bez nej by žiaden autokratický systém, žiadna diktatúra nemohla fungovať. Do budúcej hodiny porozmýšľajte nad tým, aké sociálne podmienky umožňujú vznik diktatúry. Pre dnes je to všetko, ja vám ďakujem. Rozchod. Pane, Povudím, tak nemusíš to robiť. dneska to bolo fakt super, pane. A ja som bol sám spokojný. Dovidenia, pane. Hej, už ide. Vidím, že si to zobrali vážne. Dobré ráno. Tak keď už stojíte, urobíme si niekoľko cvičení. Tak, krúžime hlavou. Poriadne krúžte tými hlavami, neplakajte sa. Dobre, teraz ramenami krúžime. Poriadne, nech sa rozhýbete. Tak, a teraz vytraseme nohy. Poďme. Jedna, druhá. Dobre, stačí. A teraz sa pripravte. Skúsime pochod. Začneme ľavou. Pripravte sa. Ľava. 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 Na čo to robíme? Nepýtaj sa ma na zaradca. Chcem vám len niečo ukázať. Ľava. Ľava. Cítite tú silu? Tú jednotu masy? Ľava. Ľava. Kým nebudeme úplne jednotní. A má to ešte jeden cieľ. Pod nami je hodina matematiky. Chcem, aby im popadala pomietka na hlavy. Poďme! Počúvaj, Roman. Včera ma zastavila po škole matikárka, že čo to malo byť u nás za bordel. Fakt? Ale nepríde vám to celé také trochu divné. Tina, čo ti zase vadí? No napríklad to, ako nás rozsadí. Bože, Tina, veď to vysvetlil. Slabí žiaci lepšími, aby sme mali lepšie výsledky. Totálna hovadina. Lebo nesedíš s Markom. Čo? A vám prižitala nie najlepší a horší fér? No presne, ako prečo by sa mal niekto priživovať na mojej práci? Ale Tina, aké priživovanie sa? Veď ako vypomoc. Mne sa to napríklad páči. A nemám 10 hračov. Skončili sme minule pri jednotnej mase. Aké má znaky, Ríšo? Počta myšlenka, pane! No, mal som na mysli skôr niečo, čo je vidieť. Silvia? Oblečenie, pane. Oblečenie. Uniformy. Uniformy sú svedstvo. Roman? To je také fašistické. Musí to byť len
Aj v mnohých štátoch po svete sa dodnes nosia v školách uniformy. Čo by ste povedali na to, keďže počas nášho projektu zavedieme niečo také ako uniformy? Niečo, čo by vás veľmi nezaťažilo, napríklad rifle a bielu košelu. Ale ja nemám bielú košelu. Tak si jednu kúpiš. Na to mi naši nedajú prachy. Ja mám dve biele košele, jednu ti dám. Ukážka nového ducha. Výborne, tak sme dohodnutí. Na ďalšej hodine sa na vás teší rifliak a bielý košeliak. Majte sa. A vy čo? Veď sme si to odhlasovali. Nepoznáš ženské, že vraj to nepristane. Dobré ráno. Vyzeráte tak. Tak, ináč, sadnite si. Áno, Roman? Nemyslel som a mohli by sme mať nejaký názor. Výborný nápad. Čo navrhujete? Postrahuliť. Vážne návrhy poprosím. Ina? Vizionári. Vizionári? Marko? Vlna! Vlna. Krátke, trefné. Vyšo? Tsunami, pane! A trošku vysilné. Patrik? Váza! Váza. Silvia? Pár? Nemusí byť zlé. Peter? Bielý obor? Bielý obor by tiež nebol zlý. Adam? Stred. Krátke. Ešte nejaké návrhy? Už nikto? Mona? Náprava. Náprava. No viete čo, poďme hlasovať. Kto je za to, aby sme boli náprava? Kto je za to, aby sme boli park? Kto je za to, aby sme boli váza? Kto je za to, aby sme boli vlna? Výborne. A odteraz sme vlna! Čo to tu máš, Roman? Také svoje čarmanie. Nepodceňuj si, dobrý. Dáš? Naozaj je to dobré. Počúvaj, urobíš nám logo? Ja? Fakt? Jasné. A to je ešte len začiatok. Odteraz je rád na každom, aby pre vlnou niečo urobil. Napríklad skupinu na Facebooku. Čo skupinu? Webovú stránku robiť. A však to som chcel aj ja. No tak to môžete urobiť spolu, no. Nie, veď dáme si spraviť rovnaké tetovania. Dobre, tak poďte sem a dohodneme sa, čo tu urobí. Čaute, mám nadáme. Ja, jasné. Svoji chalani, ale mám len pre svojich, ale tak môžete skúsiť nastaviť. Čo sa oni ešte smrdí? Nechám za seba nejaký svetý, čo? A čo tu si dal? Hej, máte problém sráči? A vy ste čo, nejaká sekta? Alebo ste prišli z prvého svetového trhania? Ja sa musíte, Ríša, tvoj skončíte, jasné? A tu je to ty. Tak, idete chalani. Pohode. Neboj sa volať, jasné? Jasné. Díky moc. Není na čo.
Čo? Vlna! Čo? Vlna! Čo? Vlna! Videla si to? Čo myslíš, Marko? Je len taký po celom meste? Alebo tých zasranou prvákov, ktorí ma nechceli pustiť do jedálne bez toho, aby som pozdravila pozdravom vlny? Chalani, Kastrikani, obrovský znak vlny na stenu kultúráku. No super, Marko, úžasné. Obrovský krok pre ľudstvo, fakt. Čo ako? Čo je? Veď sama si hovorila, že toto mesto je úplná diera. Že sa tu nič deje a keď sa konečne niečo deje, tak ty robíš toto, keď je to konečne tu. Ale čo je tu, Marko, čo? No, konečne sa tu niečo začína diať, sme jednoducho iní. A či je? Máte biele košele? Čo vás stále proti tým bielým košeliam? Sadla mi ti korunka z hlavy, keby si si ju dala, čo? Ja proste nechcem. Ale ja chcem. Lebo voda je konečne niečo, na čo mi záleží. Vidím, že už si nemáme čo povedať. Pane, príjemný deň, pane. Na náš obed. Dávam na vás pozor, pane. Prečo na mňa dávaš pozor? Ja nepotrebujem, aby si na mňa dával pozor. Ako mám teraz hodinu? No každý vodca má predsa svojho telesného strážcu. Našlo tým, že niečo robí. No to nie, zás. Nás predsa musí mať každý rád, ale tak keby náhodou. Richard, bude lepšie, keď chodíš do triedy na svoju hodinu. Uvidíme sa po obede. V poriadku, pane. Príjemný deň, pane. Áno, počúvam. Dobrý deň, pán Berger. Aletina, stalo sa niečo? No, volám vám, že po obede na seminár neprídem. Prečo, čo si ochorela? Nie, to nie, ale... Počúvaj, Tina, ak ťa naštvali tie biele košele, ak je toto problém, potrebuje na tom seminári aj takých ľudí ako si ty, čo sa neboja diskutovať. No keď to je práve to, pán profesor. Ja sa začínam báť. Nemáte pocit, že sa vám to celé už vymklo z rúk? Nie, Tina, neboj sa. To je práve to kúzlo experimentu. O pár dní uvidíš. Neboj sa. Nebopni a povie ti na seminári. Ale. Zajtra 12:00 aula. Ide o budúcnosť vody. Tri výkričky. Pred pár dňami som vás požiadal, aby ste napísali krátku úvahu na tému, čo pre vás vlna znamená. Tu je niekoľko úryvkov. Vlastne som mal v živote všetko, peniaze, oblečenie, čo som si zaumienil, ale najviac v ňom bolo nudy. Tých pár posledných dní bolo skvelých. Boli to najlepšie dni v mojom živote, aké som kedy zažil. Už vôbec nezáleží na tom, kto ako vyzerá, ako sa kto oblieka, aké drahé je jeho oblečenie či mobil. My vo vlne sme si všetci rovní. Pôvod, náboženstvo, sociálne zázemie, to všetko už nemá význam.
Všetci spoločne ťaháme za jeden povraz. Rodičia na mňa nikdy nemali čas, kamarátov som mnoho nemal, nič sa mi nedarilo, no konečne som niekto a niečo znamená. Voľná je ako moja druhá rodina, kde sa človek cíti super a bezpečne. A aj preto uprednostňujem spoločný záujem. Som ohromený tým, čo vám vlna priniesla. A preto som sa rozhodol, že projekt bude pokračovať. Čo to znamená? Sadni, Simona, ešte som neskončil. S našou krajinou to ide dole kopcom. Politici nám stále niečo sľubujú, ale nič pre nás nerobia. Hovoria o cieľoch, ako sú sociálne istoty, rast zamestnanosti a lepšie dôchodky. Ale čo z toho sa deje? Nič, len plané sľuby. Hovorí sa o tom, aby mali mladí šancu na to vzdelávať sa primerane. Ale kde to je, keď v školách chýba základné vybavenie? Sociálny systém je taký slabý, že dôchodcovia nemajú na základné potraviny. A pritom politici stále tvrdia niečo iné. Tvrdia, že ťažká práca nás spasí. Ale kde? Veď aj politici sú len pápkami v rukách nadnárodných korporácií. A čo z toho vyplýva? Čo vidíme? Chudobní sú stále chudobnejší a bohatší stále bohatnú! Chce vás manipulovať. Pravdu nezastavíš, Mona. Vlna je jediná cesta, ako s tým všetkým môžeme bojovať. Tak čo? Máš odvahu postaviť sa pred všetkých? Prijete ju. Uzna, nechaj, to prestaň. A teraz hovor. Si s nami, alebo proti nám? Vy ste sa už všetci asi úplne zblázni. Chalani, povedz si, Vy ste nám to prikázali, pane. aha. Tak ja som vám to prikázal. Čiže by ste ju boli schopní aj zabiť, keby som vám to prikázal. Alebo mučiť, kým by nebola s nami súhlasiť. Všimli ste si, čo sa tu stalo? Na prvej hodine ste tvrdili, že nie je možné, aby sa u nás zopakovala diktatúra. Autokracia, totalita. Toto je on. Snažili sme sa potlačiť každého, kto mal iný názor ako my. Fašizmus, komunisti. O čom my sme boli lepší? O nič. Zašli sme až príliš ďaleko. Dnešným dňom sa projekt Vlna končí. A čo vlna? Vlna už nie je. Ale vy to nemôžete. Nie všetko bolo zlé. Niečo naprávať. Týmto dňom sa projekt skončil. Na najbližšom seminári sa porozprávame o tom, čo sme vykonali. Choďte domov, máme o čom rozmýšľať.
Takže zaprvé by som sa chcel poďakovať divákom, že prišli a pozreli si naše večerné vystúpenie. Chcel by som vám predstaviť hercov, ktorých ste mali možnosť dneska večer vidieť. Takže je to Janči Ondrejak, Filip Miklovič, Andrej Majstrík, Denis Loka, Šimon Janovič, Boris Dubík, Saša Lendelová, Kristýna Tomanová, Alexandra Heldesová, Peter Kováčik, Veronika Kopecká, Marek Lampáš, Čino Pitoňák a ako profesor Berger Tomáš Božutá. A dovolte mi, aby som vám predstavil aj hercov, ktorých ste možnosť vidieť nemali, ale na ranných predstaveniach ste ju mali. Som sa zadrepkal. Takže je to Kristián Romanec, ďalej Lucka Zigová, Kristýna Krajčoviechová, Jan Paholík, ktorý tu bohužiaľ teraz nie je, Lenka Galčíková, Miška Ulická a Peter alias Robo Ondruš. scenár a režia, naša režisérka Anna Jančová. Za technickú spoluprácu by som sa rád poďakoval Matejovi Andráškovi a Viktorovi Jančovi. Počkajte, pani profesorka, než mi zoberete mikrofón. Chcel by som vás a Tomáša poprosiť, aby ste obdržali dary, ktoré sme pre vás voľne pripravili. Chcete vedieť, čo tam je, tak sú tam fotky zo skúšok a naše podpisy. Keď to nechcete vedieť, tak je mi to jedno. Ďakujem Robovi, iba už vieš, kto moderuje budúcej akadémie. A ja chcem poďakovať samozrejme vám všetkým Vlne, ale aj ostatným účinkujúcim, ktorí tu dnes boli. Chcem poďakovať mytickej bytosti doteraz, pani Olinke Novákovej, lebo pre žiakov si bola taká mytická bytosť. Oni teraz už vedia, kto je pani Nováková. A ešte jedno meno tu zaznievalo od rána, som ho počula z desiatok úst, pani Juričková, pani Ľudka Juričková, takže ak je tu, žiaci nezabudli, spomínajú s láskou, Ľudka patríš k akadémii. A teraz by som poprosila pani riaditeľku, doktorku Máriu Vidrovú, aby uzavrela našu akadémiu. Ťažko je povedať ešte niečo pekné alebo múdre k tomu, čo už sme tu dnes videli a počuli. Myslím si, že publikum si odnáša kopu spomienok na vtip, na humor, na študentskú recesiu, aj na veľmi vážne veci, ktoré na tomto javisku odzneli.
Úžasné na gymnáziu je to, že je vždy plné talentov, ktoré sú hrať, dobre hrajú, naučia sa to. Mnohí skončia ako profesionáli a tí, ktorí neskončia ako profesionáli, skončia s fantastickými spomienkami na časy, keď hrali v školskom divadielku. Tiež ma napadla dnes kontinuita školských divadielok. Napadlo ma totiž toto, že ja už si naozaj pamätám pani profesorku Čižovú ako Júliu v Novákovej dlhých romantických bledomodrých šatách, ako umierala v javisku. Pamätám si pani profesorku Jančovú ako huslistku, ktorá vystupovala na školských akadémiách. Pamätám si Tomáša ako hviezdu Juričkovského divadielka Výzva. Takže naozaj tá kontinuita ľudí, ktorí robili s divadielkom ako študenti, ako učitelia, sa nám prejavila aj dnes a to je jedna fantastická vec. Ďakujem všetkým, ktorí hrali, veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sa im venovali a ktorú tú hromadu času, ktorú na tie nácviky treba, veľmi ochotne obetovali, pretože sa jedná o divadielko a pretože sa jedná o náš gimpel. Dovolte mi, aby som poprosila všetkých, ktorí sa podielali pomocou na týchto krásnych predstaveniach, aby sem prišli. Poprosím teda Lubastrinku, Vierku, Olgu, Tomáša s Hankou, mám na javisku. Srdečná, velikánska vďaka. Páni režiséri. Jediný je bez kontinuity, ale však ty si nejako vybuduješ. Šiesta kytička patrí duši tohto predstavenia, pretože ja viem, koľko roboty stálo, všetko to vybehanie, zabezpečenie a všetky tie veci, ktoré okolo organizácie boli. A preto poprosím Miku Posluchovú, aby si ho prevzal. Takže ešte raz vďaka a dovolte ešte taký drobný bonbon na záver. Ja som sa po tom, čo som tu dnes videla, rozhodla, že udelujem neskúšanku všetkým hercom, aj tým, čo hrali do obeda, aj tým, čo hrali teraz. Poprosím režisérov, aby spísali zoznam a ja ho na budúci týždeň podpíšem. Takže to je...